Čaute všetci, máme Bobriga, vítam u druhého dielu z Angry Birds Servers. Není čo riešiť a pomôcť mi do toho pustiť druhú planetu, ešte nemáme otvorenú, však ešte sme neskončili tú prvú. Tuto sme prešli až do 10. dielu, čo je viac. Do 13. takže je na rade 13. toto si tu poničíme, toto sa nedá, bada. Tak budem tu šrot, ale nie. Ideme hneď na 13. poďme sa do toho pustiť. Toto bol ten zlý level, reklama boba, a toto bol ten zlý level, ten, ktorý nenávidí. Mor, ako ho mám prejsť? Super, to sa mi podarilo. Ale teraz s týmto musíme ísť ako si takto. Tento vlastne čo robí? Ja aj ten dával akési ozveny. Dobre, ale musím dať 2 kg jednou ránou. Či 3 kg do ríťa, dobre je, takže ešte raz. Pôjdeme pekne. Radšej pôjdem ešte raz. Neviem, ako to urobiť takto. Nie, netrafilo to, ale teraz super. Super, to sa nám podarilo. Teraz tohto hore. Kvôli tým centrom. Jo, to nezabilo. Ríti. Už sme zase nedali. A tu to stačí. Tak ani tak. Poď domino. A takto sa má zničiť, ten. Aha, no nie, chcem ešte raz. Takže nejako takto som to urobil. Také domino, ale choď, prosím ťa. Tak teraz to zase nechcelo ísť. Poď sa rýchlo, ty hore chcem zničiť. Dobre, to už nemá cenu. Tuto čo najrychlejšie trafiť. No, poďte do mňa, poďte. Pekne. Do TNTčka, no. Yes. A teda, no, skoda, že ten strel on. Dobre, máme už tých dobrých, tých zničených. A takto si to... A tak ho to, toho ore nezabil. Super. To je jedno, že tedy budeme na 3, hlavne, že sa nám to podarilo, takže som za to rád, lebo toto bol tak naozaj otrasný level. No dobre, chcem ísť ďalej. Ty si to mohlo byť na tie 2 hviezdy? Či nie? Neba. Ideme ďalej. A toto mám ako urobiť? Tak toho musím to... Asi toto budem musieť poslať takto. Inak ťažký, inak ich tu chýli. To som vymyslel. To som vyriešil. To bude zase level. To bude zase level, to ja neviem, či v tomto leveli prejde na aspoň 2. Dorí ti, to sa mi nepodarilo. Ešte takto. O, super. Neviem ako, ale podarilo. Ešte na mňa jeden ostal. Takže v pohode. Takže aspoň 3 by sme mohli prejsť. Ja som nového panáka.
Takže si to bude. A čo robí hento tu? Tak to dávam tu kód. Som všetko mohol dať na jednu ránu. Počkaj, ráme si to ešte od znova, či sa to dá nejako. Kašlem na to. Ideme hneď ďalej. Už na 15-ku. A na to som tu dal nakoniec. Pardon. Aha, tak mne to nezavrátalo. Červené, choď preč červené. Pekne. Je to tam... Koľko už natáčame? 7 minút? Zatiaľ ma prešli som už do iba 3. Tak sa nemýlim. Dobre, chcem ísť ďalej. To bola nová, na tom je. Wow. Toto tu mám jeden spôsob. Trafiť toto. Nie, to mal upadnúť. Škoda. A odraziť toto. Tak to je ako dneska, ktoré si prekazujem si aj vidieť. Tak to je ako dneska, ešte raz. Idem ešte raz a toto treba dať ešte vyššie. Takže nejaké takto. No super. Ako ECC a takto to mám obrať. Ale ty to mi to tu aj tak nezabilo, čo? Super, aspoň jeden mi ostal. Za toho dostanem 10 000, takže moc nebude moc nič iného. 45. Ideme už na video. Super, má 33 43 500. Takže je to nemilo, to nie je zase to zlo. Mám dávať 10 000, takže 43 000. Nie je moc zlé. A ideme ďalej, ale ja sa najskôr poznám, to podľa mňa nebol taký tento rýchly príbeh. Ja som len rýchlo klikol. Takže sa ešte raz pozriem. Tak nič, nakoniec to bol taký rýchly príbeh. Ja som už toho veľkého tu stejo. Toto poničíme. Iba to tu škodí planete. Planetám. A oni sa tu aj tak despawnú. Či vrátia. No, despawnú. Áno, chcem tých troch krpcov. Ak sú tu. To bude easy toto. Tak nebudem. Musím sa dostať TNTčku.
Už bachne to klientičko. Takže super, máme to tam. Zničení sú. No dobré, ja chcem ísť ďalej, však sú zničení. Super, na jednu. No, aké si skromné to bolo. Nie, na toto kulo si pamätám. Tak to hore, ono sa to odrazí. Áno, ja som to ešte už dávnejšie hrávala, malé decko. Super. Je to tam, sú dole. Ešte 233 tisíc. To by mohlo byť, keby jedné za 10 tisíc. Nie je to tam. Ale dostala som 5 krát nejakú loď. Slušné. Koľko už nahrávame inak? 11 minút? Takže za chvíľu to musíme skončiť. Takto, tamto zadu, nech to tam pochýli, takto si dostal, no super, k tomu TNTčku, to som presne chcel. A teraz rýchlo som dole, pokiaľ som nechodil viac z toho. No, nie. 11.37, takže toto by som ešte mohla zdiť. Nebudem si to dávať. Verím, že sa mi to bude hodiť aj do ďalších chvíľ. Super, takto nakoniec aj jeden vypane. A zase TNTčko. Super. Ďupero. Máme to tam. Je to easy, je to easy. Ešte 64, to už by mohlo byť na tie 3, buďte na mňa. Ja iba jednu. Som na mňa moc prísný. Á, toto bude easy. Stačí trafiť toto. No, zase sa prebojevať k tomuto. No, zemní. No, ešte že som lakol. No, dobré, ja chcem ísť tlej, rýchlo. Ešte jedno by som mohol stihnúť, ale... No, toto by som nemohol stihnúť. To nestihnem. Dobre, toto by bolo všetko pre toto video. Čaute!